Ahojte. Dnes by som sa s vami rada podelila o výsledky skúmania práve typu na krásne, jemné chodidlá, ktoré som vám dávala pred pár dňami. So slovami, že teda naozaj to vyskúšam a dávam spätnú väzbu. Dnes vám dávam absolútne fantastickú spätnú väzbu a naozaj odporúčam všetkým, ktorí majú väčšie problémy s petami, so suchými petami, ale aj tým, ktorí, to je aj pre pánov samozrejme, nemajú až taký veľký problém. A hneď vám poviem, ako som to vyskúšala. Obnovujúce super sérum z našej Rady Clinic Solution. On naozaj veľmi krásne dodáva a obnovuje zrohovateľú kožu a zjemňuje rohoviny. Robí to naozaj fantasticky, keď sú nohy v kľude. A naša maska, krémová hydratačná, vlastne v podstate dodáva viacej vlahy a tým, že obsahuje glycerín, bambucké maslo a kyselinu hyaluronovú, tak áno, on vlastne viacej sa tá voda dokáže viazať v našej koži. A to je vlastne to, čo nám naozaj veľmi krásne zjemňuje a zmäkčuje naše pety. Ale niekto má také pety možno ako ja, to znamená, že keď sa pozriete na moje dlane, tak ja mám presne také isté aj nohy a mám ich také trošku suchšie z vonkajších strán, pretože závisí od toho, ako chodíme. A ja mám tú tendenciu proste dostupovať úplne inak. Takže mne sa tak na rohoch, aj napriek tomu, že používam krémy, vlastne robí taká zrohovateľná časť. A ja som sa presne zamerala na túto časť a ja vám poviem, že ja som po 2 dňoch bola nesmierne prekvapená, že ako tá noha, tie chodidlá boli fantastické. A nie len chodidlá, milé dámy, ale my keď nosíme opätky, tak vlastne nie len na petách, ale aj tu, ako dostupujeme, sa nám občas robí také tvrdé, také zrohovateľné a tu na rohu. Dievčatá, mám pre vás veľmi dobrú správu. Krásne vám to zjemní, zmekne, úplne tá koža, aj tie chodidlá sú úplne fantastické. Musíte to vyskúšať, lebo takto, ja vám viem preniesť môj pocit, ale najlepšie bolo, keby ste to vyskúšali. A to je vlastne pre dámy, ktoré nemajú až také zrohovatené a také suché pety. Ale sú aj ľudia, ktorým sa to obnovuje častejšie, alebo im to nestačí. A ja, milé dámy, som vyskúšala ďalšiu vec, pretože ja vlastne som zo začiatku používala extra zvláčňujúci krém na zhydratovanie a uzamknutie vody v mojich petách. A tak som si vlastne po pár dňoch použila hydratačné, teda obnovujúce super sérum z Rady Clinic Solution, masku, krémovú hydratačnú, ktorá naozaj veľmi krásne zhydratuje, podporí tú našu kožu, aby tá voda tam zostala. Ale milé dámy, tie, ktoré máte ešte väčší problém, tak odporúčam ešte extra zvláčňujúci krém, pretože tento extra zvláčňujúci krém robí to, že vám uzamkne všetky tie dobroty, ktoré máte, ktoré sme si naniesli na pety a na chodidlá a vlastne nedovolí tej vode sa odparovať. A milé dámy, ja som bola nesmierne milo prekvapená a aj teda som. A už sa teším, lebo na dovolenku, keď pôjdem, tak tie pety budú úplne fantastické. Takže kombinácia obnovujúce super sérum z Rady Clinic Solution, krémová hydratačná maska, a tým, ktorí majú ešte väčšie problémy, k tomu pridať extra zvlačňujúci nočný krém. A milé dámy, tie pety. Ozvite sa, ak budete chcieť si to vyskúšať, napíšte do komentára pety alebo chodidlá a ja už sa s vami dohodnem. Krásny deň.